Takže čau, kde je ty Tomko 2225? A dnes tu máme také informačné okienko. Takže prvú vec, čo by som chcel povedať, je, že keďže končia majstrovstvá sveta, aspoň pre nás, tak NHL-ko majstrovstie sveta týmto nedotočím. Tým pádom, a určite ste si aj všimli, že v poslednom čase vydáva menej videí, a to je tým, že nestíham. Ďalej, čo by som chcel. Neviem. Každopádne, budem sa vám to snažiť nejako vynahradiť, ale ako to ešte neviem. Tu si môžete všimnúť screen. Momentálne hrám ja. OK. Za Spartu samozrejme, za nič iné. A keď tak, môžete písať do komentárov, akú hru by ste chceli, aby som začal natáčať, a ja si ju zohnám a začnem natáčať. To by bolo pre toto zatiaľ všetko a ahojte.